Tomáš Tatár následne robí Poliakom starosti. Dobre sa k nemu pridal aj Cingel. Skokovo zakončenie! Tatár pred prázdnou bránkou a Cingel dáva gól! Otvárame skóre po dvoch odohraných minútach. Dokázali Sveté veľký tlak na poľskú bránku premeniť na otvárací gól. Presne takýto štart sme si prijali a želali. Mali sme tam aj predtým veľké príležitosti na skorovanie, najmä tá Petra Cehlárika, ale napokon Lukáš Cingel. O tom, čo sme dokázali ten puk zastaviť na modrej čiare. Poliakom sa ho nepodarilo vyhodiť, Libor Hudaček vyhral súboj od Patrika Kocha, nahodenie na bránku a ešte aj s prispením Tomáša Tatara. Lukáš Cingel už nemal problém ten puk upratať. Lukáš Cingel nie je úplne z hráčov, ktorí sa ešte na šampionáte nepresadili. Toto už je jeho druhý. To bolo gesto, ktoré hovorí za všetko. Ďalší získaný puk v otočnom pásme a ďalšia príležitosť pre Lukáša Cingela. A ten zblízka prekonáva Zabolotného. 4-0 a už to vyzerá byť vyriešené. No sme si to šetrili na úplný záver toho zápasu. My sme si ukradli záver tohto zápasu. Zlepený gól, 4-0 a už to vyzerá lepšie aj na tej tabuli. Alebo na kocke, ktorá je nad ľadom. V prvom prípade Zabolotný dokázal na ten puk zareagovať od modrej čiary, ale nik z poľských hráčov mu pred bránkou príliš nepomohol. Ale chcel by som pochváliť Patrika Kocha, ktorý...